Vitajte v našom podcaste Hra o pozornosť. Dnes tu mám hostia Sama alias DJ Laza, ktorý sa stará o eventy v eScale for Fun a dnes nám povie viac. Ahoj. Ahoj. To už sme začali? To už sme začali. No, samozrejme, ďakujem za pozvanie. Veľmi si to vážim. Berte tento podcast skôr ako takú diskusiu, že niečo aj ja vložím do toho, niečo aj on, keďže sme kamoši, takže to bude také celé uvoľnenejšie. Také kamarátske. Tak. Dobre, prvá otázka. Ako si sa dostal k DJingu a potom k organizovaniu akcií? Poďme k tomu DJingu. Tuším, že to bolo takedy, mám pocit, v 6. triede na základnej škole, keď som to tak začal vnímať, tú hudbu a tieto veci. Koľko si mal rokov? Koľko majú ľudia? V 6. triede, ja neviem, 12, 13, plus, minus, neviem teraz. A vtedy som to začal vnímať a videl som, že by to bolo možno fajn niečo aj pre mňa, takže som sa do toho pustil a dobre, začalo to tým, že som si stiahol taký program a skúšal v tom, potom taká konzola prvá, hej, to je to na mixovanie a išlo to ďalej, no. OK, a pomáhali ti k tomu nejakého rodičia, alebo si to kúpil sám, tú konzolku? Tak vieš, že vždy je dobré, keď ti rodičia pomôžu, nehovorím teraz, že ma úplne dotovali, ale mal som takú oporu v tom. Podporu, aj oporu. OK, a tvoja prvá akcia, pamätáš si na nejakú? Kde si hral? Čo si hral možno? Prvá akcia, tuším, že to bolo v 9. triede na tom rozlúčkovom večierku. Tam to bola akože prvá party a super, akože zažitky super. Takže všetci ťa cenili a to ťa uznávali, jasné. A posunulo ťa to ďalej. Hroty, vieš, sme hrali hroty a asi to je taký prvý bod, no. Na čo si spomínam. Super, paráda. Pamätáš si aj napríklad na prvý event, ktorý si tvoril? Či to bolo vlastne ty, čo si organizoval? Ktorý som ja organizoval, tak jasné, že si spomínam. Bolo to, ja vôbec neviem tieto roky, mám v tom, poviem na rovinu, že guláš, ale spomínam si na jednu vec, že sme organizovali Petra Stašaka. A to bolo kde? To bolo tam, kde vlastne teraz stojí eScale for Fun, ale vyzeralo to asi inak. Úplne inak, to bol len taký maličký prístrešok a sme si povedali, že poďme vyskúšať urobiť kvázi koncert. A smiešne, čo je na tom, si pamätám doteraz, že som išiel alkohol kupovať a nemal som ešte 18 rokov, tak ma tam dusili v tom veľkosklade a toto bola asi taká prvá akcia, čo som riešil od A po Z. Super, paráda. Dobre, k tomu sa ešte vrátime určite. A ako sa vyrovnávaš ty napríklad s tlakom, keď ideš hrať, keďže si ten DJ? Ale to všetko záleží na tom, o akú akciu ide. Hej. Čiže či je to svadba, či je to akcia, neviem, diskotéka niekde, alebo na tej diskotéke je to skôr také voľnejšie, lebo už predsa hudba dáka hra a už to dáko začalo. Jasné, čiže diskotéku v podstate neriešme ty ako DJ, v podstate ja som si tam OK s tým, hej? A tá svadba? Svadba je trošku iná, ale iba do určitého momentu, kým začne to prvé kolo. Hej? Tam nevieš, ako bude, čo bude, ale keď začneš to prvé kolo, tak je to fajn. Aspoň u mňa. Hej? Ja neviem, ktorí majú dačo iné, že si sa posilnia, ale u mňa nie. Som s tým v pohode, len ten začiatok ako no. Čím sa DJ posilňujú, keď si naznačil toto? No, tak majú radi vypiť, ale... Tak to im ten tlak trošku asi jasné. Každý má niečo, hej, čiže u mňa nič nemám také, myslím si, že toto by bola téma na ďalší podcast, ale to preskočíme radšej túto tému, keďže obidvaja v tomto... To by znelo úplne zle teraz. Dobre, ale môžeš ty povedať, že ty nepiješ? Nie, výhradne na svadbe. Výhradne. To pokiaľ ja viem. Na svadbe, na akciách, čo sa týka aj toho, že keď niekto začína, tak to je asi taká prvá vec, čo si treba dať pacha. Lebo však stretávaš sa tam s tým alkoholom ozaj od začiatku až po koniec a povedzme si, je to droga národa, takže dá sa tam veľmi múdrosť. Múdrosť národa. Toto je hláška na dnešný podcast. Dobre, poďme ďalej. Tvoja najlepšia pesnička, ktorá rozhýbe celý parket. A tu je zase ten problém, ku ktorému sme prišli, že o akú akciu sa jedná, keď... Dobre, ty musíš mať nejakú. My chceme počuť pesničku. Akú pesničku máš tvoju, ktorá podľa teba rozhýbe? Ak je to tvoje know-how, nevrav to.
Nie je to know-how, ale zase to závisí od ľudí, ktorí sú na tej akcii. Hej. Jasné, ale keby som bol čisto klubový DJ, tak jasné, že je to taká klubová vec, ale keď som... Nehovorím teraz, nechcem povedať nič presné, hej, že toto je to, ale ja neviem, niečo komerčné, niečo staršie, čo všetci poznajú, a neviem, Freed from Desire je super. No, napríklad, hej. Vidíš, toto som chcel počuť. Všetci to poznajú a čiže to je v podstate to, čo chytí ľudí za... Nehovorím, že vždy, ale tak teraz ma to tak napadlo, no. OK, dobre. Aký je podľa teba rozdiel medzi dnes, ako vyzerajú party, a ako vyzerali party napríklad, dajme tomu, keď boli naši rodičia, ešte chodili na party? Trošičku aj tu na Orave, aj celkovo vo svete, čo ja vnímam, tak určite sa to niekde posunulo, čo sa týka aj z tej druhej strany, tej techniky, aj tej hudby, a ten rozdiel je ozaj, že veľký, lebo ten trend, čo sa týka, ako som povedal, techniky a svetiel a všetkého okolo toho, je úplne niekde inde. Ďalšia vec, je strašne veľa akcií, musíš niečím vyniknúť a no jaký rozdiel, no. Nebolo toľko techniky kedysi, ako je teraz. Dobre, a podľa teba napríklad chodilo viac ľudí vtedy na zábavy? No určite. Hej, no jasné. Ako ja neviem, ja som vtedy nežil, ale z počúvania, áno. Z fotiek a videí z VHS-ku si pamätáš. Z 2000 rokov. Jasné. Okay. Jasné, že to bolo iné aj skrz toho, že tých akcií je teraz strašne veľa. Okay, z môjho pohľadu. Hej. Čiže možno to bolo iné aj skrz toho, že teraz je tých akcií veľa a minulé ich bolo menej, takže si to ľudia tak viac ako vážia. Ja si myslím, že áno. No. OK. Dnes každý niečo promuje. Napríklad hudbu, event, seba. Ako to vnímaš ty, napríklad túto hru o pozornosť? Hej, že dajme tomu, dá sa vytlačiť ty ako DJ, že budeš celoslovenský a budú ťa uznávať všetci, ako napríklad David Guetta, Eviči, čo bol a tak ďalej. Veľmi ťažká otázka je na mňa, lebo však som to nedokázal, ale... Ale máš taký sen? Není to úplný primár. Lebo skrz toho, že to nie je moc reálne, hej? Že ísť do takých rozmerov v tejto dobe fakt ťažké. Čiže z Malej Oravy vystreliť je ťažšie oveľa. Čo sa týka toho, že by človek vytváral takú hudbu, hej? Tak je tam väčšia pravdepodobnosť, ja sa tomu nevenujem, možno sa tomu budem venovať, vôbec neviem teraz povedať, ale v tomto momente asi až, nechcel by som povedať, ale je to nereálne, no. Nie, že nereálne, aby som teraz ľudí odradil, ale je to ťažké, je to veľmi ťažké. Dobre, OK. A teda keďže si malý DJ, dajme tomu ešte stále na Orave, jasné. Tak čo robíš preto, aby si sa zviditeľnil? Ty ako DJ, berme ťa ako DJ. Tak primárne asi ten Instagram, ale tomu sa treba venovať. Hej, poviem na rovinu, že musíš sa tomu oddať celý. OK. A funguje to napríklad aj tak, že dobre, teraz si povedal onlineovú časť, poďme do tej offlineovej, že napríklad hráš niekde, tí ľudia ťa tam počúvajú a buknú si ťa, alebo skôr funguje ten online, či nevieš toto porovnanie povedať? Zase sa dostaneme ku tomu, že čo sa týka tých eventov, svadieb a týchto vecí, je to skôr na tejto báze, že povedia, wow, ten celkom dobre zahral, bavili sme sa dobre, buknime ho aj na našu svadbu, príklad, keď už sa bavíme o tej svadbe. Ale v tomto druhom segmente, čo sa týka tých klubov a akcií, je to čisto len podľa mňa onlineová vec. OK. Keď už si robíš ten marketing, robíš si ho sám alebo používaš niekoho iného na to, kto ti to plánuje a celé robí? Teraz sa bavíme o mne, alebo... Bavme sa kľudne o tebe stále. O mne nemám nikoho, čo by sa mi o to staral. Čiže natočíš, pacneš... Áno, jasné, zaspievam si, vieš... Enrico Iglesias, Hero a tak. Hej, tak môžem povedať, že si celkom dobrý spevák. Takže to sa dostaneme podľa mňa ešte, keď akcia nevidie, čo Samko robí po každej akcii. Takže, OK, dobre. Prejdime teraz už teda tým akciám. Iskill for Fun. Ako by si ho spísal túto značku, hej, že čo chceš, aby si ľudia zapamätali, keď počujú Iskill for Fun? Veľmi ťažká otázka, lebo neviem, čo ti mám presne na to odpovedať, ale tak poviem ti, že je to moja priorita teraz.
Dobre, napríklad nejakým spôsobom to môžeme, že keď počujú to slovo iScale for Fun, chceš, aby to bol klub, že si predstavia, že wow, klub, zážitky, veci. Skôr tie zážitky. Že dobrá akcia, že super ľudia. Že keď sme boli, budú vráveť svojim deťom, keď sme boli mladí. Presne, jasné. Tak v tom stane, vieš. V tej budke. OK, dobre. Ako sa vyvíja iScale for Fun hudobne, vizuálne, napríklad zvuk, svetla, leda? Tak v tomto ti môžem povedať, keďže nefungujeme na víkendovej báze, že fungujeme viac menej ako kvázi taká eventovka, môžem to tak nazvať, tak máme ten čas, aby sme sa povenovali aj týmto veciam, čo sa týka techniky. Teraz napríklad pribudla nová LED obrazovka, takže aj to napríklad a snažíme sa to každý raz, aj ty môžeš sám povedať, že každýkrát sa snažíme, aby to bolo iné, aby tí ľudia prišli a povedali, že ty kokos, sa to tu zmenilo, aj keď... Myslím si, že sa to robí viac a viac a viac a viac, nevieme síce dokedy. No jasné. Ale stále sa to škáluje. Tak, snažíme sa, no, ja veľmi, si myslím. No. Či už do kultúráka doniesť takú obrazovku, alebo teda toľko techniky, tak to je veľmi zaujímavé. No len to je ďalšia vec, či si to tí ľudia vážia, no. To už ja neviem, ale pre náš dobrý pocit sa snažíme. Dobre. Dať čo najviac. Ktoré marketingové ťahy ti fakt fungovali? Pričom? A ktoré nie? Pri iScale. Bavme sa iScale. Robíš akciu, dajme tomu, naposledný bol Pilsi Luka Brasi, predtým bol Separ, podľa mňa. Môžeme rozobrať toho Separa skôr, keďže tam chodí už pravidelne, podľa mňa 4. rok bol však, že? Ak si dobre 4. rok. No. 4. rok, a v podstate Separ je každý rok vypredaný. Áno. Povedzme si, bol doteraz minimálne. Áno. Čo tam funguje? Offline, online, čo sa všetko preto robí? Čo sa všetko preto robí? Ja osobne si v prvom rade myslím, že je to o tom interpretovi dosť veľa. Hej, to je taký primár, lebo ťažko budeme robiť reklamu na niečo, čo nepredáva, si to na rovinu povedzme. Čo nepredáva? To si necháme asi pre seba a veď povedz, počúvaj ma, buď normálny, vieš, ja to viem, že čo nepredáva asi, alebo že čo nejde. Tak sú interpreti, ktorí jednoducho nemajú tento rok taký výtlak, ako by mali mať, hej? OK, dostaňme sa k tomu, že dobre, s tým výtlakom asi súvisí aj nejaká ich cena. Áno. Ako je nastavená napríklad tá cena? Pri veľa interpretoch poviem na rovinu, že je cena nadstavená moc vysoko až nad ich ten daný výtlak. Hej? Čiže dobre, a šupnem cenu len tak z boku a no, buď zobere, alebo nezobere. Hej. A není to o tom, že ten interpret si zase môže povedať, že vy neviete urobiť reklamu, alebo vy neviete urobiť ten výtlak. Vieš, že to je taká dvojsečná zbraň v podstate. Veď je, ale keď urobíme z našej strany preto všetko a z jeho strany urobíme preto všetko a tí ľudia neprídu, bo väčšinou sa stáva, že z ich strany sa neurobi všetko a potom nevieme dať to. Čiže v podstate ako môžeme sa tak zhodnúť, že ten interpret by mal asi urobiť všetko preto a byť si ako keby istý toho svojho mena, povedzme si ako napríklad Separ, že si je tak vedomý toho, že dokáže vypredať 30 000-ový štadión. Hej? Jasné, ale sám si videl, čo sa týka reklám, aj sám vieš, keď my organizujeme niečo, koľko čoho sa dáva, hej, napríklad od tých reklám, či už peňazí, úsilia. Ak chceš, môžeme povedať, že či hýbe sa to v stovkách alebo v tisícoch, hej, že dajme tomu, alebo na nejakej hranici. Tak celkovo? Celkovo berme offline, čiže print, billboardy, letáky a tak ďalej. Dobre, v tisícoch. V nižších tisícoch sa bavíme, alebo vyšších? Nižších tisícoch. Asi ne? Nie, v nižších tisícoch. OK, teda. Dobre. Keď sme stále pri tej téme, rozoberme to podujatie Separa. Kedy sa bukuje napríklad Separ? Kedy je ho potrebné buknúť, aby prišiel tebe hrať a prečo nepríde hrať niekde inde, alebo teda koncertovať? To je veľmi ťažká otázka. Akože k tomu bookingu je to, sa vyjadrím, že treba to čím skôr, tým lepšie. Väčšinou to býva okolo rok dopredu, hej, čiže skončí akcia, pár mesiacov sa dorobia také veci a opäť bukujeme, hej, čiže leto. OK. A druhá otázka bola? Že prečo práve príde k tebe a nie napríklad niekde inde, keď má tu možnosť? Už skrz toho bookingu, hej, čiže zavčasu si ho bookneš? Áno, jasné. Ale to je zas od manažmentu, s ktorým vychádzaš a povedia, že OK, tak
máš tú exkluzivitu. Dobre. Sme tam spokojní, je to fajn. Sme pri Separovi, management super, komunikácia s ním, či s managementom, s každým proste mega. Stretol si sa aj s tým, že bola komunikácia extrémne napríklad zlá s nejakým managementom? Veľakrát. Nemenujme, ale... Veľakrát. Čiže je to také, že, že častokrát možno ten interpret je super, všetko, ale má tam toho manažéra v podstate takého, s ktorým sa ťažko komunikuje. Poviem, že polovicu celkového takého výtvoru robí ten manažer, hej, taký ktorý... feeling by si aspoň z mojej strany, lebo tí ľudia, ktorí prídu na tú akciu, oni nevedia, hej, oni nevidia tie zákulisné veci, ale skrz tej kvázi mojej strany našej, tak určite polovicu robí manažer. Čiže keď napríklad Separ má dobrý ten management, dobre komunikuje, napíšeš im, že viete čo, predaje nám idú pomalšie a viete urobiť storku, tak v kvázi Separ to urobí, že v momente hneď. Ale... A Separ je v tom známy, že tie jeho storky sú na rovinu povedané, na rovinu predávame a hotovo. Hej, že... A častokrát aj pravdivé, že keď sme sa my s tým stretli, že aj on sám sa zaujíma, si môžeme povedať, že o ten event. Hej, málo ktorý je ozaj interpret je taký, ktorého to fakt, že zaujíma. Poviem na rovinu. Dobre. Čo ďalej ešte k tomu predchádza? Že bukol si ho? Čo ďalej? No čo ďalej? No... Čakáš teraz rok a potom týždeň? Nie, však začneme riešiť grafiky. Áno. To sa posiela potom vlastne na odsúhlasenie, aby jedna aj druhá strana bola s tým OK. Čiže každý interpret si musí v podstate to odsúhlasiť? To odsúhlasuje manažer. Aha, OK. Manažer povie, OK, je to fajn, môžeme ísť tým von. Hej. Potom, neviem, riešime predpredaj vstupeniek a už začíname pár mesiacov predtým. Je toho, ja si myslím osobne, že dosť, ale takto viac menej to funguje. Čiže booking, taká grafika, následne to dáme von. Dobre, potom... to asi táto grafika v sliede času, hej, booking máš rok dopredu a potom grafiky, marketing a všetko sa asi začína robiť cca 2 mesiace predtým, pred akciou. Záleží asi aká akcia, ale približne 2 mesiace. Teraz, keď sa bavíme o tom Separovi, tak je to rok dopredu, hej, máš interpretov, kedy riešime fakt pred letom, že bukneme ho, lebo teraz má ten kvázi výtlak, tak sa to rieši. A na marketing máme 3 týždne. A na marketing máme 3 týždne a potom má tento pán dusí. Tak vieš, to súvisí s tým strašne veľa ľudí. Takisto aj management, čo sa týka toho vytvorenia toho podujatia, že dakedy sa stáva, či už LED obrazovka, svetla, zvuk sa robí dopredu, proste potrebuješ ty zabukovať zvukára, potrebuješ zabukovať proste všetkých ľudí. Či už v bare a tak ďalej. Koľko priemerne ľudí na tom robí? Počas celého eventu, čo od grafiky, až po vlastne od začiatku, od toho bookingu, až po ten koniec akcie, kedy o 4 ráno si povie, že buď to vyšlo, alebo spievaš do mikrofónu. Hej? Takže... Ja si myslím, že veď my sme ešte, môžem povedať, že v malom, hej, že jasné, nefungujeme v takých veľkých číslach, ani... Každý má tie čísla iné, hej. Takto je v malom, si povie, že 100 ľudí ti chodí na podujatia. V priemere koľko ľudí ti chodí? Okolo tej 1000. No, tak ja si myslím, že pre koho to môže byť, že... Áno, ale pre promotéra, ktorý to možno bude pozerať a povie si, no však, vieš, to je malá záležitosť, ale... vieš, tam ide o ten feeling z tej akcie. Jasné, to ide o to, že je to menšia akcia. Áno, my sme srdciari, viete. A ja si myslím, že plus, minus 20, 25, do 30 ľudí. Hej. Keď rátam aj nás, aj kamarátov, že prídu pomôcť a takto. Všetkých musíš rátať, vieš, že proste každý, kto pridá ruku k tomu. Plus, minus 30 ľudí. To je dosť. Vieš, že v podstate potrebuješ dať dokopy 30 ľudí, ktorí sa okolo toho motajú. Áno. Dobre. Dajme si teraz týždeň pred akciou real story, nejaký fuck up. Hej, čo sa ti možno stalo. Nemusí to byť konkrétne Separ, môže to byť niečo iné. Fuck up je, že sa niečo pokazilo. Fuck up. Teraz sme mali dosť tak perný týždeň. Neviem o ničom. Skrz toho, že celú techniku pripravujeme my. Hej. Áno. Niektoré eventovky fungujú tak, príde na cenia, príde firma externá, ktorá to postaví, ktorá to zbalí. Ale my fungujeme tak, že tú techniku si ozaj sami aj rozložíme, aj zbalíme, aj odsvietime, aj odblikáme všetko. Teraz ma napadlo jedno slovičko, včielka lákomička. Tí, ktorí to budú poznať, vedia. Takže chceš ušetriť v podstate čo najviac peňazí, lebo tá akcia nemusí výsť. Nejde o to ani, že ušetriť, pretože tá technika, ktorú ja mám, ktorú máš ty napríklad, niečo stála a prečo by som ju nevyužil, keď ju mám v sklade? Hej, akože jasné, že si ušetríš také peniaze tým, ale
dakedy možno je to viac na robotu ako OK. A vráťme sa späť k tomu fuck upu. Fuck upu. Najviac, ktorý ti hneď blísol v hlave. Čo sa posralo? Či už vypnutá elektrika počas koncertu. Jasné. Čokoľvek, hej, že proste aj v kultúrákoch, kľudne. Bavme sa aj o kultúrákoch. To znamená, že či už niečo nesedelo, či už niečo sa zvalilo, alebo lietalo a tak ďalej, hej, že proste povedz, čo chceš, hej. Tak keď už si nadhodil tú elektriku, tak aj to sa nám stalo, že mali sme vlastne, to bola, tuším, technoakcia. Áno. Technoakcia a už bola tá 12:30 ráno, už sa to tak začalo zbierať a tma. Kámo, teraz čo, vieš? My sme nevedeli, s kamarátom hneď sme leteli ku elektrike a tu je všetko OK. Vyhodilo akože hlavný prúd v celom a tým ľuďom to nevysvetlíš. Teraz neprídeš za každým, že vyhodilo nám elektriku, není to naša chyba, vieš. Prepačte, no. Ďalšia vec, čo sa mi stalo, nebudem menovať interpreta, tak prišiel na vystúpenie o 1,5 hodinu, tuším 2 hodiny neskôr. To je prúser. Keďže ty komunikuješ na sociálnych sieťach a všade, že vtedy a vtedy vystúpi a pokiaľ sa nemýlim, boli tam aj deti a mal vystupovať skôr. Tak, bola to taká rodinná akcia, by som povedal, že aj rodičia s deťmi a jednoducho už keď som videl v ten deň, že hrajú na zelenej vode a potom iba tak som si dal do hlavy, že kámo, že to nestíhaš za ten čas, hej, že o koľkej mali vystupovať, tuším, že pred 11, hej. Hodina, nič, 2 hodiny prišiel. A teraz vieš, tí ľudia s tými deťmi, s tými maličkými deťmi. Prišiel niekto za tebou? Že sa... Jasné, som vracal vstupné. A, koľkým ľuďom asi? To asi nebolo veľa, nie? Či? Do 50 ľudí. Ale ľudia nevedia o tom, že vieš, nikoho to nezaujíma, že on prišiel neskôr. Jasné. Čiže mňa tam každý bombardoval a ako som sa mal voči tomu postaviť. No nejako musíš vrátiť to vstupné a ísť ďalej. No jasné. No, dobre, poďme možno k ďalšiemu fuck upu, ak chceš povedať niečo ešte. Ďalší fuck up. Nerobte backstage. Nerobte backstage a plaťte poriadnych SBS-karov. Hej, to si vieme spomenúť. To ja som vtedy... To bola jedna kultúračka v jednej úžasnej obci, kde vtedy sme vlastne, aj to bola, tuším, prvá akcia s Letkou. Áno, prvá akcia. Prvá akcia? Po Separovi druhá asi, ale jasné. Prvá kultúrakovica. Prvá kultúrakovica a vtedy tuším, že si veľa ľudí na ráno povedalo, že... Že sa im páči tá obrazovka. Páči sa im, ale niektorí si povedali, že asi to predáme. Čiže... Dobre, veď môžem aj ja povedať tú story k tomu. Jasné. Hej, že, ja len nechcem na niekoho, aby som niekoho neurazil. Ja tiež nechcem, ale tak nedopadlo to tam úplne košer, hej, že tak, že podľa správneho, podľa mňa poriadku nejakého, ako by sa mali tí ľudia chovať. Nie je to tvoja chyba, není to podľa mňa chyba ani... Akože ja som si to bral ako chybu, lebo... Tak dobre, ale ty nevieš ovplyvniť ľudí, ktorí tam prídu robiť bordel, hej, svojím spôsobom. A keď ich príde robiť... Mohol som to ovplyvniť, dobre, čo sa týka SBS-ky. To je jasné, ale keď ich príde 15 ľudí robiť bordel, tak to je problém. Odvtedy sme si povedali, že backstage nebudú, pre istotu. Už sa to tak eliminovalo. Je to väčší problém. Ale je to lepšie. Ale je to väčší problém. Ale je to lepšie a lepšie, hej, že tá akcia bola proste, aby som tú story rýchlosti povedal. Bola tam akcia, bolo tam veľmi veľa problémových ľudí, kde v podstate o jednej sa to začalo trošku zvrtávať a ja som len došiel za tebou, že vravím ti, že počúvaj ma, buď si tých ľudí upraceš, alebo proste vypnem ledu, alebo niečo také, hej, že proste už tam boli nejaké výhražky, hej, trošku. Tu zase prišlo ku tomu, že všetko je na mňa, vieš, ale... Ty si to nevedelo ovplyvniť, hej, ale vravím, že bola to prvá kultúrakovica. Ja už potom časom som veľa vecí pochopil, hej, že ako čo funguje. S tým, že ja som šiel spať za LED obrazovku. Hej, proste som, rezignoval som úplne, že proste nebavilo ma ani svietiť a šiel som za ňu spať. A zrazu len počujem, koľko bolo? 3 hodiny ráno, 3:30? 4. Už bol taký koniec, ja som ešte vtedy povedal, pozor, leda, nie? Si Kriste, pane, zobudím sa na kejsoch vzadu, vstanem, pozerám, ale obrazovka na tých stenách tak to letela. Nebezpečné riadne. A ja si vravím, že tak, ak tá poltona spadne, čo samozrejme máme všetko certifikované a tak ďalej, hej, nemalo by sa nič stať, ale tak človek nikdy nevie, takáto situácia sa nedieje každý deň, kedy testujeme... Ale je to dobrá škola. Tomu ver. No. Akože škola, ja nemôžem povedať nič zlé. Škola je to dobrá, že o bezpečnosť sa dbá ešte viac. Hej, a zvlášť od tých SBS-karov. Hej. Áno.
Na konci dňa ráno sme to pobalili, ja som si povedal, že neviem, či chcem pokračovať v tomto segmente, ale nejakým spôsobom sme to ukutili a dohodli sme sa, že na ďalšej akcii Backstage nebude, čo bola Jasenica, nebolo a bolo perfektne. Bolo super. Hej, môžeme povedať, že všetko už potom bolo fajn. Všetko zlé je na niečo dobré. Dobre, poďme ešte, aby sme dorozprávali, keďže to hrá o pozornosť. Marketing. Čo všetko sa robí v marketingu? Toto je skôr otázka toto je skôr otázka. Dobre, tak si tu ja zase dám svoj monologik. Ktoré marketingové ťahy ti fakt fungovali a ktoré nie? To je ona. Tak akože ja nejdem vraviť úplne know-how, keďže je to naše know-how. Hej, poviem, že samozrejme štandardne využívame sociálne siete na propagáciu v rámci online priestoru a potom používame aj offline. To sa vlastne tlačí a dáva sa to v blízkosti tých akciách častokrát na ploty a takto sa robí. To je tvoja úloha. To riešim ja. To ti ide úplne že skvelo. No a v rámci tých marketingových kanáloch využívame najviac Facebook, Instagram, samozrejme klasička a potom tí interpreti robia pozvánky a tak ďalej. Dá sa to tak povedať. Nechcem zachádzať do tých detailov, aké sú tam cieľové skupiny. Môžeme ale povedať, že máme tam vlastne vybudovaný web, cez ktoré sa predávajú vstupenky. Keď sa bavíme o podujatiach na repové akcie, primárne, teda veľké akcie. Áno, na malé akcie to nevyužívame, pretože je tam platobná brána a nemá to zmysel kvázi včielky lakomičky. Nie, vôbec to nejde. Ide o to, že podľa mňa aj sme trošku dopomohli ku tomu, že tí ľudia si začali kúpovať lístky pred predaji. Určite. Lebo keď som sa pýtal niekoho, kto akože mal taký podnik a teraz som sa opýtal, a povedz mi na rovinu, koľko ste mali lístkov pred predaji akože na tú akciu? No však vieš, Láško, keď bolo tak 100, 150, sme vedeli, že bude dobre. V dnešnej dobe to nestačí. A a ja som sa pozrel, potom som to Dominikovi povedala, že my máme toľko predaných, ty kokos, že už tú mladšiu generáciu, ktorá prišla, sme naučili aj skrz toho, že niekoľkokrát sa stalo, že máme kapacitu, aj veľakrát sa stáva, aj poviem na rovinu, aj tu v námestove, že majiteľ alebo promotér napíše, máme 90% vypredané. Máme vypredané, nedostaneš sa dovnútra. Ale ten človek príde na vstup a dokáže si to kúpiť. Stalo sa nám to na Separovi minulý rok, nie tento rok primárne. Tento rok sme to tak okresali, aby to bolo fajn. Hej. Áno. Čiže tí ľudia sa naučili na toto objednávať online. Chceš povedať predpredaji, koľko sa predáva, alebo nie? Nemusím. Radšej nie, nechaj si to pre seba. Dobre, OK. Čiže marketing máme, poďme ďalej, bližšie do zákulisia. Čo ľudia nevidia, čo sa deje za kulisami pred eventom alebo po evente. Hej, častokrát si všetci myslia, že dobre, skončil event, bráško máš zarobené, neskutočné veľké love a teraz sa top v nich. Hej, ako je na tom realita? Je tam strašne veľa nákladov. Strašne veľa. Každá jedna vec, čo tam vidíte. Môžeme si to rozobrať. Hej. Pokiaľ viem, SBSK sa hýbe v rádových vyšších stovkách eur. Hej, si to môžeme tak povedať. Áno. A potom ďalej, LED obrazovka tiež nie je lacná, takisto svetla a tí ľudia, ktorí pracujú ten týždeň predtým, keďže aj keď je to malý event, dobre, pracujú predtým nie, že tým 20 ľudí, ale dajme tomu 3-4, ktorí sú tam celý týždeň zavretí a proste makajú na tom, aby ten vizuálny zážitok bol čo najlepší. Potom ďalej je tam čo? Hej, že nejaký náklad, keď vravíš o tých nákladoch. Tak na tých kvázi väčších eventoch máme aj, čo sa týka tej záchrany a toho ošetrovania, by som to nazval, takú záchrannú službu. To sa platí. Hej. Čiže jasná elektrika, voda, to je normálna vec. Štandardná. Taká amortizácia, by som povedal, techniky. Hej, priestoru a tak ďalej. Chceš to predsa vylepšiť. Áno. Ja neviem, upratovanie, ľudia... Je toho fakt, že veľa. Nespomeniem si teraz. Teraz napríklad po tom incidente, čo sme mali, že vyhodilo elektriku, tak teraz sa centrála záložná stále rieši. Aj keď sa nepoužije, tak sa platí. Čiže teraz príde interpret, treba mu zaplatiť ubytovanie, treba mu zaplatiť catering, treba mu zaplatiť také pitie. Kámo, veľa. Čo je na tom pravdy, že sa spieva Oil Scale for Fun v Separovej niektorej pesničke? Je to pravda.
Dobre, a keď to Separ naspieval, on sa asi nepýtal, že to tam bude dávať? Nie. Ale keď si počul tú pesničku, ako si reagoval? Potešilo ťa to, alebo si bol taký, že kámo, že nespieva o veľa kluboch v pesničkách, vieš? Ono potešilo ma to je akože jasné, hej, keď teraz počúvaš také mini EPčko, 3-4 pesničky a počúvaš to a ste for fun ako SQL a že kámo, že prečo, vieš, že ani sme sa o tom vôbec, že ani nerozprávali. Ani ma to v pete nenapadlo, poviem na rovinu. A zrazu, že wow. Hej. Akože podľa mňa XY ľudí aj z Oravy, ktorí vedia, že Iskeo for Fun čo je, tak si to možno ani nevšimli. Hej, že bolo to také tam... Ako sa volá tá pesnička? Hajzloš. Možno myslíte v teba. No, tak akože potešilo ma to veľmi, poviem. A nejako si mu aj napísal, že Bráško... Hej, napísal som, počkaj. Skús to prečítať, čo si mu napísal. Ako si sa mu tak trošku pripomenul. Čo ideš povedať? Do zadku vtisol. Počkaj, ja to tu nájdem. No nič, akože tam napísal som mu, že ďakujeme, tešíme sa na leto. Poslal širok smajlíkov, ale dal to akože na storku. Aha. Hej, že neviem, čo už tam presne bolo napísané, ale niečo dal na storku. Hej, čo sa týka tohto. Plánuješ ďalej nejaké nové eventy? Môžeš povedať najbližší, urobíme ti promo? Najbližší event je Video Oldies 15.11. v Kultúrnom dome za Kamenom. Čo všetko tam bude? Budú tam DJ Oldiesovi a veľa prekvapení. Otázka znie, že keď chceš dotiahnuť ľudí, je to na tom ako keby DJ-ovi alebo teda tom producentovi, Separ a Rafael proste a títo ľudia, alebo je to aj o niečom inom, napríklad o tom audiovizuálnom, hej? Že ako by si to ty zhodnotil? Musí byť naozaj dobre to meno, aby tí ľudia prišli, alebo nie? Čo sa týka, keď už sme začali tu... Možno rozdiel to na dve strany. Hej? Okay. Lebo oldiska je asi trošku rozdiel, ako tá reperská akcia, teda kde je nejaký interpret. Áno. Tak ja to ani nerozdelím, že oldiska a reperská akcia, skôr to rozdelím na tie priestory. Hej? Iskeo for Fun. Stoka. Je to akože mierené na mladých, poviem na rovinu. Čiže ja osobne si tam oldisku neviem ani predstaviť. Poprvé sedenie, taký komfort a tak ďalej. A potom prichádzaš do toho, čo robíme tú druhú časť, to sú tie video oldisky po tých kultúrakoch a tam prichádzaš do bodu, kedy tí ľudia si povedia, vieš čo, možno ani... Áno, veľa závisí od toho, aký DJ tam hrá, ako to robíme, či to uďaduješ, alebo sa fakt tomu povenuješ, ale prichádzaš do toho bodu, kedy tí ľudia si povedia, však je to v kultúraku, poďme do kultúraku. Hej, čiže aj toto je ten rozdiel a už predsa v tej dedine, keď je XY ľudí, tak prečo by som nešiel do toho kultúraku, hej? Čiže... Ako sa dá uďadovať? Veľmi jednoducho. Príklad. Napríklad nejaký, že čo tam je to, čo ja zoberiem na svadbu, taký základný balík. No daj, čo to obsahuje? 4 svetla na svietenie a toto zoberiem do kultúraku, kde idem robiť kvázi video oldies poriadnu, idem to nazvať najväčšia video oldies party a urobím to týmto štýlom. Kdeže napríklad, keď to ty neuďaduješ, dajme tomu, tak ako to vyzerá? Však keby si to ukázal, tak to dobre, vidíme. Vieme si to nejakým spôsobom predstaviť. Jasné. Čiže dobre, môžem povedať, že je tam koľko svetiel hlav. Ja nechcem povedať, že to robíme na takej ultra dobrej, najvyššej úrovni. To nie, to ja len určite... hovorím, že s porovnaním niektorých promotérov, ktorí robia akcie, si myslím, že sme na tom technicky aj niektorými vecami lepšie. Je na Orave ťažké robiť tieto akcie? Áno. Kvôli čomu? Kvôli veľkej konkurencii. Nie je to ani, že konkurencia, je to podľa mňa taký boj, by som to nazval. A v čom sa napríklad odlišuje Iskeo for Fun napríklad od tej konkurencii? Čo sa týka kultúrákových akcií? No jasne, kľudne, všeobecne. Ja si myslím Proma v prvom rade. To môžem povedať na plnú hubu. A odlišuješ to minimálne tými DJ-mi, ktorí hrajú. Hej. Čiže hráva nám tam Miloš Ferletiak, čo... Čiže je podstatný aj ten DJ. Áno.
Aj skrz proma, aj skrz hudby. Okay. Akože toho DJingu daného. A veľa tam urobí aj to miesto, že kde tá odiska bude. Uh-huh. Ak by si poradil napríklad nejakým mladým DJom, že ako začať, že čím by to bolo? Nepiť. Uh-huh. Zodpovednosť. To sú dve veci, ktoré musí mať. Lebo veľakrát sa mi stalo, že chlapci prišli za mnou však super ma hrať, ja chcem byť DJ. Vieš, akože super. OK, v piatok o toľkej stretávka, ideme tam a tam. A zrazu, to nie je len o tom, že ja sa tu postavím, poskačem a idem preč. Strašne veľa ľudí si myslí, že DJing je ozaj iba o tom, pichnem USBčko, zahrám si a idem domov. Hej, my nie sme na takej úrovni, minimálne tu na Orave, pokiaľ nehráš niekde v klube, že si v tejto pozícii, že ozaj prídem s USBčkom, dám si sluchatka, odohrám si 1,5 hodiny, maximálne 2 hodiny set a idem domov, tým to hasne. Vôbec. Sám vieš, chodíš po svadbách, koľko len DJ má s tým roboty, aj vy, aj DJ, od toho začiatku až po ten koniec. Tak každý má ten svoj údel a nastavenú tú cenu inak. Áno, jasné, len vravím, že určite nepiť a zodpovednosť. Zodpovednosť by som aj skôr povedal ako pitie. Kým je to s rozumom. Tak ale sa nájdú ľudia, ktorí s rozumom nepijú a potom o polnoci sa ruší svadba. Hej. Vieš. Viem o tom svoje. No, čiže ďalšia téma na iný podcast, ale dnes nie. Dobre, pomaličky budeme končiť, ale keďže ste si dali otázky, takže ideme bez cenzúry na ňo so všetkými otázkami. Keby si mohol vybrať hoci koho by si najradšej bukol, kto by to bol? Hoci koho. Máš neobmedzené financie, neobmedzené všetko. Si ma zavaril teraz. Dal by som kámo. Z DJingu, alebo to je jedno? Kapela, DJing, nejaký rapper pre mňa, za mňa, ktokoľvek, svetový. Počkaj, jak sa mu volá. Teraz normálne si ma zavaril tak, akože... Že... Dobre, tak kým si spomenieš, dobre, poďme ďalej. Ale ja si spomeniem. Travis Scott. Travis Scott? Travisa Scotta by som zavolal. Kámo. Extrém. Je to tvoj sen? Taký, že toho by si chcel? Alebo je to skôr sen, že prišlo by na ňo veľa ľudí? Vieš čo, nerozmýšľal som ešte nemám taký sen, že koho. Hej, že v tomto nie, ale teraz som si to tak predstavil, tak si myslím, že Travis Scott by bola pecka. Fajn, dobre vedieť, takže priateľe, možno raz. Veríme. Nezamyslel si sa pozvať hostia, ktorý by pritiahol staršie ročníky, napríklad 50+? Áno. A bolo to a stále je to otvorené. To som sa sami že aj pýtal aj ja, ale dáme znova. Máš ambíciu stať sa DJom, ktorého by poznalo celé Slovensko, alebo chceš byť skôr lokálnym DJom? Ambíciu myslíš tak, že chuť a chcem sa tomu... že by si proste chcel byť ten celoslovenský DJ. Jasné, že by som chcel byť celoslovenský DJ. Len nie som na to, nie že pripravený, ale nemám ku tomu taký chtič 100%, ako by som mal mať. Chápeš, či nie? Nie? Nie som teraz tomu tak otvorený, aby som sa teraz iba venoval DJingu. Chápeš, že možno to za pár rokov príde. Poviem si, OK, tak promotér alebo organizovanie akcií ma to prešlo kvázi a idem sa venovať tomuto. Tak OK, ale teraz asi nie. Dobre, chcel by som, ale nie som. Teraz moja otázka. Čo ťa viac baví? DJing alebo organizovanie tých eventov? Organizovanie. Takže preto možno nemáš tú ambíciu, alebo teda ten chtič, keďže si v podstate... Možno je to aj kvôli tomu, lebo nehrávam tie akcie také, ktoré by ma možno bavili. Hej, poviem na rovinu, že darmo si tu môže každý vravieť, čo chce, ale je to aj skrz peňazí, čo sa týka svadby a tieto veci, tak možno aj kvôli tomu, poviem. Dobrá, ďalšia otázka, že IZO a PTK kedy? Otáznik. Uvidíme. Možno raz. To nie je až taký problém, si myslím. Ako vznikol tento nápad eScale? Ako som vravel, tak v úplných začiatkoch sme mali taký maličký prístrešok, kde som organizoval tú moju prvú akciu, napríklad ten Peter Stašák, alebo potom sme tam mali, tuším, že sa volal Porsche Boy. To bol prvý interpret, ktorý stál nad 1,000 € a vtedy 1,000 €
pre mňa, dajme tomu 16-ročného bolo dačo, že wow, to jak dám, tak som strašný frajer, vieš. Jak zarobím. Hej, a potom sme mali Alana Murina a tak. Ale tam to vlastne začalo, keď som si uvedomil, že kokos, aj na ten prístav vedia ľudia prísť. Len im niečo musíš dať. Vieš, lebo dovtedy to bolo pre mňa, ono aj, neviem ako vy ste to mali kameramani v tých začiatkoch, ale pre mňa bolo niečo nedosiahnuteľné, keď by som dotiahol na to miesto, ako je teraz Iskel, tak by som dotiahol ľudí. Ja som hrával piatok, sobota v tom stánku malom, aby som tých ľudí dotiahol a stále som mal v hlave. Vieš čo, však oni raz musia prísť. Vieš, a došlo to až ku takému štádiu, že som niekoho musel zavolať, aby som videl, že tí ľudia tam vedia prísť. Mm-hmm. Hej, čiže tak. Budeš robiť aj akcie pre rodiny s deťmi? Víš, prečo nie? Tam, pokiaľ viem, tam je problém s tým bookingom asi skôr, čo si mi raz spomínal, že je ťažké. Je, ale nie v stane, no. Nehodí sa ti ten priestor k tým rodinným akciám, čiže to je hlavný dôvod. Prečo málo robíš takýchto akcií, teda vôbec? Vôbec. Mhm. Koľko stojí sepár? To ja sa nepýtam, to sa pýta človek. Ja neviem, či to môžem povedať. Podľa mňa nie, ale je to v rádovo nad 10 000 alebo pod 10 000. Alebo sa hýbeme cirka hore-dole, hej. Asi každý má iné podmienky. Keď rátam aj všetky veci okolo neho, čo ma stoja, aby prišiel, tak je to nad. Dobre, vieme. Nad 10 000. OK, poďme ďalej. Akože toto ľudia píšu, hej, tieto otázky. Normálne, veď ukážem ti, pozri sa. Extrém. Máme tu ďalej, že prečo si odobral chlebičky ľuďom vo VIP? To písal Tomáš. Tomu ver. Lebo si to nevážia. Prečo si nevážia chlebičky? Lebo boli porozhadzované všade. No ja som našiel aj na lede. No, vieš, príklad. Tak ja tomuto neviem jednu vec pochopiť, že ešte máme taký chtič, keď niečo robíme, aby sme tým ľuďom dali ozaj, nech sa cítia fakt, že super. Dobre. A potom, keď poviem to na rovinu, tie chlebičky robila moja mama, hej, aby tam boli v tom akože v tom VIPčku. A ja sa na to pozriem, kámo, a ráno nájdem 80% chlebíkov po zemi. Tak na čo? Ja keby som niekde prišiel a vidím chlebík, tak si ho dám len z princípu, že je tam, že OK, ale nie, že je to na tacke a takto príde a tak toto akože rozhodí po celom stane. OK. Nie, prečo? Ešte aby som sa vrátil k tomu, že o čom sa bavíme, keď nevíde akcia. Asi si smutný? Jasné. Aké kolo nasleduje po interpretovi? Aké kolo? Tvoje súkromné. Povedz mi viac. Tak už to potom ja na ráno potiahnem a spravím vždy súkromný koncert. Čiže spievaš? Áno. Všetkým, ktorí sú tam, čiže dajme tomu štandardne 30 ľudia a ideš bomby. Áno. A zaspievaš tam, koho najradšej spievaš? Kajagot. To je tvoje. Čiže takto. Koľko akcií ti nevyšlo? Poviem, že nie minulý rok, predminulý rok. Sám vieš, že bol... No to bol fuck up. Bol veľmi, veľmi zlý, možno aj z našej strany, aj keď to bolo také vzájomné. Doteraz nevieme prísť na príčinu, podľa mňa, že čo bolo, ale... Bolo tam veľa faktorov, podľa mňa, aj možno z mojej strany, čo sa týka bookingu, že som to tam nasekal, a z druhej strany, že tá otázka, čo bola na začiatku, medzi prvými, že mám interpreta, ktorý... Či má dostatočný výtlak alebo nie. A či je to s tou cenou také, že OK, tak sme prišli na to, že nie. V priemere, koľko sa pohybujú tí interpreti? Hej, že, či povedz priemer do Iskelu, čo chodia. 7-8 tisíc. Čiže priemer je v Iskeli. Tak koľko akcií urobíš za rok? Berme aj s Kultúrakovicami. 6. Dosť, nie? Či? Dá sa viac? Dá sa viac, ale neviem, či tu na Orave. Čiže by si musel ísť niekde inde, ale asi... A to tiež neviem, ako to tam funguje. Že ozaj, ja z mojej skúsenosti, len keď to zase obratím na tú svadbu, tak zájdeš za Kubín a je to úplne iné. Hej, čo sa týka hudby, čo sa týka ľudí a tak ďalej. Čiže ja vôbec neviem. Možno skúsime a uvidíme.
OK, chceš ešte povedať niečo divákom, čo máš na srdiečku a trápi ťa? Nič ma netrápi, že vás mám rád. Máme vás radi všetci. Dobre, ďakujem teda veľmi pekne ďakujem za to, že si prijal toto pozvanie. A ja ďakujem.